Tak Milan Majerský v Prešove je naozaj špičková voľba. My sme to od začiatku tak komunikovali. Milan Majerský bol špičkový kandidát a teraz je a bude špičkovým županom. Naozaj Prešovský kraj má veľkú šancu ukázať aj celému Slovensku, že ako sa dá riadiť. Milan to vie, ja si spomeniem na jednu úspešnú príhodu toho, že, čo ma presvedčilo, že Milan je špičkový kandidát, že keď bola hlavná levocká púť v Levoči, v tom čase v Levoči pol milióna ľudí približne a ja som s Milanom, s primátorom Levoče v tom čase, keď bola hlavná púť, sedel na káve a Milan bol absolútne kľudný. A to je dobrým znakom, hej, že ten človek si vie proste zorganizovať veci, vie riadiť, hej, a to je mimoriadne dôležité v riadiacej funkcii. Čiže ja som absolútne a maximálne spokojný, že sa to podarilo. Milan je naozaj špičkovou voľbou pre Prešovský kraj a výsledky prídu čoskoro.